Ahojte, volám sa Martina. Nachádzame sa v Starej Tržnici na Noci výskumníkov, kde máme ako Mikrobiologický ústav Lekárskej fakulty Univerzity Komenského stánok Fascinujúci mikrosvet. Zároveň aj učím na vysokej škole, učím študentov lekárskú mikrobiológiu. Mnohí z týchto študentov sú tu dnes aj s nami, lebo ich mikrobiológia zaujíma. Atmosféra dnes je výborná, sama som prekvapená, koľko ľudí prišlo. Zaujíma náš stánok najmä deti, ktoré si testujú, ako si veľmi dobre vedia umývať ruky, ale máme aj veľa dospelých, ktorých zaujímajú naše mikroskopické preparáty. Jeden pán dokonca si žiadal preparát Staphylococcus aureus, pretože chcel vidieť, ako vyzerajú stafylokoky pod mikroskopom. Dokonca si ten preparát aj fotil. V rámci tých zaujímavých vecí, ktoré ľuďom ponúkame a ukazujeme, majú možnosť v našom stánku urobiť si aj stier z mobilného telefónu. Záujem je veľký, pretože mnohí sú zvedaví, aké baktérie sa nachádzajú na povrchu ich mobilných telefónov. Veľmi príjemne ma prekvapil záujem najmä tých najmenších návštevníkov. Deti boli úplne nadšené, že si mohli vyskúšať umývanie rúk, že mohli vidieť v mikroskope baktérie alebo parazity. A tak veľmi dúfam, že možno aspoň pár z nich sme inšpirovali, že ich tiež zaujme tento mikrosvet a možno dnes sme sa stretli s nejakým budúcim lekárom alebo s budúcim vedcom. A budeme sa veľmi tešiť, ak budú sa mikrobiológii venovať.